A aké súťaže boli pre deti pripravené? Samozrejme, trošku sme to riešili, aby to bolo ladené futbalovo, čiže gro tých súťaží boli futbalové miniturnaje a samozrejme rôzne súťaže futbalových zručností. Je to prekážková dráha pod vedením trénera Maria Krieňovského a štvrtá záverečná súťaž je strelba na presnosť, to bude zrejme tu v tejto veľkej bránke pod vedením trénera Daniela Mankoveckého. No a pre tých všetkých, ktorí nesúťažia, je zadu, tam úplne zadu pripravená hra. Tri návrhy s najvyšším počtom hlasov sa dali do toho finálového kola a tam vlastne vedenie klubu rozhodlo. Ako patrí nejaké iné zviera inému mestu, tak Zubor patrí tomuto regiónu. Z toho má všetci niečo, keď sa vedete To bola skôr akcia zameraná pre široké spektrum, čiže bola to akcia pre mladých, strednú generáciu, starších ľudí, že mohli sa zapojiť dokoľvek. V budúcnosti chystáme podobné akcie, zatiaľ nechceme hovoriť, ale určite niečo chystáme. Môžem sa spýtať, že koľko detí sa vlastne zúčastnilo na tomto programe? Šance, myslím si, že akcia splnila svoj účel. Samozrejme aj ten kultúrny program, ktorý bol súčasťou tohto programu, prihľadal určite počul ľudí. Predpokladám, že nejakých 200-300 detí plus rodinných príslušníkov na tejto akcii dneska bolo. Oh,